No a je tu Petra Vlhová, ktorá bude bojovať o postup do finále so Švédkou Sarou Hektorovou. Maximálne sústredenie u Petri, typické. Petra v červenej, Hektorová v modrej dráhe. Môžete si všimnúť, že Petra pozerá do strany. Tam sa jej ukazujú svetielka, práve ako sa jej bude otvárať. Štart má dobrý, ale rovnako Hektorová. Zatiaľ veľmi vyrovnaný súboj od prvých bránok medzi Vlhovou a Hektorovou. Petra už je agresívnejšia ako jazdí. Teraz získala dosť zaujímavý náskok a má bližšie k víťazstvu, aj keď Hektorová mohutne finišuje a posledné bránky budú patriť zrejme Švédke a získala 11-tinový náskok. Ale Petra Vlhová bude mať vo dvete modrú dráhu. To si treba uvedomiť a to je dôležitý faktor. Práve ten záver v modrej dráhe je veľmi rýchly. Áno, Petra mala drobné zaváhanie v nájazde do poslednej strminy, kde tú stopu nemala úplne ideálnu, takže tam tentokrát stratila, ale jej jazda bola oveľa agresívnejšia, ako boli tie predtým. Všetko je otvorené v tejto dvojici. Nedá sa povedať, že by sme niekoho mohli favorizovať po prvej jazde pred odvetou. Bude to opäť veľká dráma. Boj o finále. Teraz práve prichádza na rad vyvrcholenie semifinálového programu. Petra Vlhová v modrej, o čosi rýchlejšej dráhe, s malým odstupom na Saru Hektorovú a s veľkou šancou ten duel ešte otočiť vo svoj prospech. Takže modrá dráha, rovnako ako červená, pripravená na štart do odvety 11-tinové manko. O 11-tin sekundy neskôr sa otvorí bránka na štarte pre Vlhovú oproti Hektorovej. To je takmer identický štart, dá sa povedať, tých 11-tin sekundy to sa voľným okom skoro nedá postrehnúť, ale lepší štart mala Hektorová, ktorá zvýšila ten náskok. Ale vieme, že Petra Vlhová práve na tých posledných bránkach vždy dokázala najviac získať, ale poď. Teraz je to opäť veľmi tesné a Petra vláda postupuje, áno, o 100 sekundy postupuje. Yes. Tak to je fantázia, Petra Vlhová je vo finále, všetky súboje na ostrie noža, ako sa hovorí. Do 400 sekundy vo všetkých troch prípadoch to bolo v prospech Petry Vlhovej. A posledné tak, tri brány. Tamto skrátka zvláda fantasticky. Petra Vlhová, v najhoršom prípade druhé miesto dnes. Úžasné. A môže z toho byť víťazný hat-trick po dvoch triumfoch v Levi. V najhoršom prípade to dnes bude 80-bodový zisk. O toľko zvýši svoj náskok proti švajčiarke Kisinovej. Viedla pred ňou o 85 bodov. Takže po dnešku to bude o 165 bodov v najhoršom prípade. Môže to byť samozrejme aj o 185 bodov v prípade, že Petra Vlhová vyhrá to veľké finále s Američankou Molcanovou, ktorá bude určite veľmi ťažkou súperkou, pretože čo tu Molcanova predvádza, tak to je naozaj neuveriteľné. Sú to oveľa suverenejšie postupy ako v prípade Vlhovej, to treba povedať. Zdolala víťazku kvalifikácie Laru Gutovú Behramiovú tu v Lechu a to je Paula Molcanová. Jej víťazné ťaženie verme, že zastaví Petra Vlhová, pretože Paula Molcanová vyzerá naozaj veľmi nebezpečne a vo fantastickej forme. Nemá čo stratiť to v každom prípade. Uvidíme, či sa podpíše pod jej výkon nejaký možno psychický tlak. Nie je zvyknutá bojovať o takéto priečky. Je to pre ňu absolútna novinka pre ňu. A hlavne zo superko, ako je Petra. Petra momentálne najlepšia lyžiarka na svete. Najlepšia lyžiarka na svete. Naháňa strach všetkým. Áno. Tak je tu prvá jazda. Petra Vlhová v modrej dráhe, Paula Molcanová v červenej. Zatiaľ vyrovnaný súboj s miernym náskokom pre Molcanovú. Američanka je zatiaľ vpredu, ale vieme o tých posledných troch bránkach a Petra Vlhová to opäť zvrátila na posledných troch bránkach. Zdoláva Molcanovú o 21 sekundy. Takto jasne ešte nevyhrala žiadnu zo svojich jazd. Takto má perfektne načasované tú svoju výkonnosť. To najlepšie predviedla práve vo veľkom finále. Immer ein paar Sekunden und die Maschine auf Vordermann.
Neuveriteľné. Áno, a opäť to potvrdzuje len tu jej momentálnu formu a pohodu, a ktorú má, že si na lyžiach naozaj robí, čo chce. Dnes sme si mohli všimnúť, pridala vždy, vtedy, kedy bolo treba. Dokonca aj keď prehrala, ju to žiadnym spôsobom nerozhádzalo, nesnažila sa, nepúšťala sa bez hlavo. A naozaj všetko prešla s rozumom. No a je tu veľké finále. Paula Molcanová proti Petre Vlhovej. Kto bude víťazkou jediného paralelného obrovského slalomu, jedinej paralelnej disciplíne v tomto ročníku, v tejto sezóne. Takže malý globus z toho nebude pre túto disciplínu v ročníku 2020-2021, ale je to boj o víťazstvo. A Petra Vlhová má dobrú 21 stotín sekundy, ale Paula Molcanová má tú výhodnejšiu modrú dráhu, čo by mohlo hrať v jej prospech, takže má to ešte Petra Vlhová veľmi ťažké. Paula Molcanová vymazala to manko, ktoré mala po prvej jazde. Stále je to ale veľmi vyrovnaný súboj. Kto bude napokon rýchlejší? Paula Molcanová to nezvládla v záverečných bránkach a Petra Vlhová víťazí. Víťazstvo, ďalšie víťazstvo je realitou. Petra Vlhová, 17. víťazstvo vo Svetovom pohári, 38. pódiové umiestnenie. Víťazný hat-trick po dvoch slalomoch, ktoré vyhrala v Levi, vyhráva aj paralelný obrovský slalom v Lechu a to je fantázia. Petra Vlhová prežíva sezónu snov a pred Michelle Gissinovou v celkovom poradí svetového pohára vedie po štyroch pretekoch už o 185 bodov. To sú obrovské kroky smerom k veľkému kryštálovému globusu. Aj keď je sezóna ešte iba na začiatku, tak to, čo zatiaľ Petra Vlhová predvádza, tak to vyzerá byť pre konkurenciu nehrateľná záležitosť. Petra je skrátka neotrasiteľnou kráľovnou ženského zjazdového lyžovania. Momentálne to určite platí. Čo sa týka paralelných disciplín, tak má Petra Vlhová na konte už 3 víťazstva a 6 pódiových umiestnení. 3 prvé, 2 druhé a 1 prvé miesto. To je jej štatistika, čo sa týka paralelných disciplín. A celkovo teda 17. víťazstvo pre Petru Vlhovú. Prekonala už také veličiny svetového zjazdového lyžovania, akými boli Debora Kompagnoniová a Petra Krombergerová, s ktorými sa delila v historickom rebríčku v počte víťazstiev o 26. miesto. Teraz sa dostáva samostatne pred tieto pretekárky a určite je len otázkou času, kedy prekoná aj ďalšie veľké mená, pretože má iba 25 rokov, jej kariéra je možno iba v polovici a už teraz takéto neuveriteľné čísla u Petry Vlhovej.